chcel by som vás privítať pri ďalšom dieli výstavby nášho UAZa. V dnešnom dieli si už dúfam, dokončíme záhradku a už ju dáme na náš UAZ. Dneska sme ešte dokončili, nakoniec som sa rozhodol že pridáme trošku vystúženie na záhradku. Že pridáme takéto vystúženie na záhradku ešte, aby fakt sa potom dalo chodiť a nemusel by som sa bať, aby čo sa stalo. Aj sme tú záhradku celú natreli. Pridali sme takéto gumičky. Tu je gumička, aj tu je gumička, ktorá vlastne bude slúžiť na to, aby to nejak nebuchalo, keď budeme jazdiť. A teraz vám ukážeme, ako sme to vyrábali a ako sa to celé dokončovalo a nafarbovalo. Let's go! Yeah. To możesz zrobić potem zostać. Do spodu. Tak. Hop, hop. Otaczasz. Dobre, prechyť. Čo, ale robisz? Like a boss. Dobre, ale... Hej, tam v strede je toto, ne? Sa mi to nešmykne kam. Tak. Ja musím byť minimálne 4 a zbavili hore. Tak.
takže to nám to vyšlo. Neviem. Hej, ani sme to ani nemuseli tak. Máš tam dúre? To je hej. Ale nechceme to dať naspäť do stredu. Treba viac gum dať ešte. Ale sa to o dosť menej prehýna. Dobre, dobre. Treba dať ešte gumy. No, videli ste, ako sa to všetko vyrábalo, ako sme to farbili, ako sa dokončovali nejaké veci. A teraz to celé, tú monštrozitu potrebujeme dať hore na náš úaz. A preto použijeme tento bager. Aby sme si to dvihli, lebo to je celkom ťažké a celkom vysoko treba dvihnúť, tak budeme používať bager a ideme sa dať na to. Ukážeme si ešte, ako vyzerá naša záhradka hotová a ako vyzerá všetko, čo sme vlastne dokončovali dneska a čo ste videli v timelapsoch. Pridávali sme presne tieto tyčky, aby to bolo viac vystúžené, aby sa potom reálne fakt dalo chodiť bez nejakého nebezpečia. A takto táto záhradka vyzerá už pekne nastriekaná. Chceme si nejaké zabery. Dúfam, že to pôjde hore bez problémov, prichytí sa to bez problémov. Potom už len budeme musieť pridať svetla a potiahnuť nejak elektroniku tam mať. Ale to by som spravil samostatné video čisto už len o elektrike. Aby sme to mali nejak rozdelené a mohli by sme sa posunúť ďalej od tejto monštróznej záhradky. Ale ideme sa dať na to, dostať túto vec tam hore pomocou tamtej veci. Let's go! Záhradku, ako už môžete vidieť, máme nasadenú, ako ste videli tam, ako sme ju dávali hore. Už pekne drží, všetko je dotiahnuté. Už sa tam potrebuje dať len podlaha a naťahať káble potom pre solárny panel, pre svetla, ktoré tam pôjdu. A ešte dneska potrebujeme vymeniť hadicu od vakuovej pumpy, ktorá je na brzdy, lebo je tá veľmi slabá a spľasla sa. Ideme na toto vymeniť a ja ho zberiem so sebou a povieme si ešte niečo ďalej. Hadica sa nám začína a nachádza sa pod týmto krytom a potom ide až úplne dopredu k posilovaču brzd. A ideme si to vymeniť, aby sa nesprskala. Ďalší problém, ktorý nastal je, zistili sme, že nám tečí olej z motora. Tým pádom, že je represovaný, tak ho skúsime len dotiahnuť, či to pomôže. Ak nie, tak budeme musieť nájsť nejaké iné riešenie. Ale keď niekto už niekedy videl buchanku, tak tento kryt je vlastne custom. My si ho spravili, preto aby sme mali lepší prístup k celému motoru, alebo tam kryt, čo tam bol predtým, tak vlastne ten nás do zadnej časti motoru ani nepustil. Tak sme si to radšej spravili podľa seba, aby bol tento motor ľahšie servisovateľný. A drží to tam jak čert. No a
Ja som si asi nezbral šrubovák, ale potrebujeme vymeniť. Potrebujeme vymeniť túto hadicu. Ale tú bielu hadicu. Potrebujeme vymeniť za silnejšiu. Tu vidíte, ako vyzerá vlastne motor. Zozadu tu je náš pekný výfuk. Vakuová pumpa, veci, priestor. A ide dopredu. Až úplne dopredu k posúvač brzd. Tak ideme na to, ideme ju vymeniť. Zatiaľ počas výmeny si tiež môžeme niečo povedať, aký bude ďalšie videá, lebo nečakal som, že videá o záhradke sa predĺžia na toľko častí, ale bohužiaľ je to veľa roboty na to. A veľa roboty je veľa videí. Tak to som, tento diel snáď už bude posledný a potom už budú len pre strihy a ďalšie veci. Ešte čo si chceme pridať na strechu, som sa rozhodol nakoniec, tak si budeme pridávať ventilátor na strechu, ktorý bude odsávať vzduch, stadiaľ teplo, vlhkosť a všetko, a ten sa bude nachádzať niekde tuto nado mnou. Je to len taký malý ventilátorik, ktorý sa to bude dať aj zavrieť, aj otvoriť, a tam bude vlastne, aby sa nám tu vzduch nekondenzoval čo najviac, aby sme to čo najviac obmedzili. Ak budeme mať to vetranie, potom ďalšie tu z boku, ale rozmýšľal som, že dám to len z jednej strany, zase aby som tu nemal až zbrešenie prievan, aby to stále aspoň trošku sa dalo aj zohriať. Takže asi toľko k tomu zatiaľ. My ideme tú hadicu vymeniť a vrátim sa k vám už keď bude vymenená. Presúvame sa dopredu nášho auta, kde tú hadicu ďalej odkrutíme, ale ukážeme si, ako ten motor vyzerá spredu. Takto náš motor vyzerá vpredu, takto je dvihnuté. Tu ešte chcem dať jednu vec, ktorá izoluje zvuk, ale takto vyzerá náš krásny motor. Sviepte zavrieť, odtekávanie, takže takto to vyzerá. Takto. Tu dole je turbo, to nasávanie vzduchu a dole do šnorchľa. A tu je táto hadica, vidíte, aká je proste stisnutá, alebo je veľmi slabá na to, aby zvládla ten podtlak, ktorý sa tam deje. Čiže tu si teraz vymeníme. Tá hadica ide preč a ide sa tam tú čiernu, čo je tvrdšia. Alebo vlastne nie, ešte ukážeme si, kam tá hadica vedie, aby ste mali predstavu, kde sa v tomto aute nachádza, ako vyzerá náš posilovač brzd. Tak ten sa nachádza tuto vpredu. Toto je posilovač brzd, piestík, a my potrebujeme vymeniť tú takú hadicu, ktorá tu ide, lebo nezvláda tlak, ktorý na nej je. Tu si vymeníme za silnejšiu a až teraz sa vrátim, už keď to bude vymenené. Zistil som, že jedna z vecí, nevýhod toho, ak veci robíte poriadne, je tá, že ak potrebujete potom niečo opraviť, tak odrobiť tú poriadnu robotu je fakt náročné. No taká súka, že vždy ako niečo robíte, rozmýšľajte aj nad tým, aby keď to spravíte poriadne, aby sa dalo aj ľahko a jednoducho rozmontovať a pri prípade vymeniť. Na to som tu nerozmýšľal a výmena tej hadice trvá dlhšie, než som chcel. A som celý zašpinený a proste už ma to štve, ale pokúsim sa ju zvládnuť. Takže buď uvidíte moje psychické zrútenie, alebo tú vymenenú hadicu, ale asi to bude skôr psychické zrútenie. Uvidíme. Blízku psychickému zrúteniu mám neskutočné nervy. Proste keď to robíte všetko poriadne, viete, opletiem to 20 SK pások, aby nič nikde neušlo, ten kryt zakriem miliardami, aby to proste nehučalo, všetko bolo pekné, odrobovať to je proste dostrhne ma. Nervy mám strašné. Sorry. Jupi. Nič, dúfam, že už sa k vám dostanem, keď to bude odkrutené a vymenené. Musím povedať, že nakoniec psychické zrútenie nastalo. Trubku sme úspešne vymenili. Vyzerá to nejak takto. Je tam taká nová čierna, ktorá by už mala vydržať ten tlak a všetko. A musím povedať, že vyzerá to fakt good s tou záhradkou. Môžeme si to ukázať.
Už teraz vidíte, jak to asi vyzerá. Ale ukážeme si to trošku lepšie. Nakoniec psychické hrútenie nenastalo. Tú trúbku sme úspešne vymenili. Táto je už pevnejšia, nemala by ju tá vakuová pumpa stisnúť. Vyzerá to nejak takto. Vymenili sme vlastne túto rúrku, lebo tá, ktorá tam bola, tak ju stislo. Tak to vyzerá znútra. Je to vlastne táto, pekne do ochranných kablíkov. A vakuovú pumpu vlastne máme tuto zozadu. Neviem, či tam dačo vidíte, ale tamto. Toto tu je vakuová pumpa. A všetko je dotiahnuté, dokrútené. Už len dám kryt. Ale čo sa týka ešte našej záhradky, tak vyzerá to fakt cool, musím povedať. Fakt to vyzerá dobre a som s tým maximálne spokojný. Ukážeme si ešte trochu lepšie zabery, ako to vyzerá. Následne si potom budeme musieť pridať podlahu, svetla, káble. Ešte nechcel som veľmi rezať do tejto strechy, ale povedal som, že spravím to, bude to podľa mňa lepšie v lete aj všetko. Tak niekde v tomto priestore, tam presne v strede, dáme taký malý strešný ventilátor, ktorý bude nasávať teplo aj vlhkosť preč z auta. To bude asi budú dve diery v streche, jedna bude na to odvetrovanie a druhá bude na káble. A ukážeme si ešte, ako to vyzerá tá záhradka na Oáze trošku lepšie. Podľa mňa to vyzerá mega cool a dosť dobre, síce to trvalo dlho vyrobiť. A nie je úplne dokonalá, sú tam nejaké proste také maličkosti. Ale myslím, že na to, že som ju robil sám, vyzerá fakt dobre. Ale to už je všetko pre dnešné video. Dúfam, že ak sa vám video páčilo, budem rád za like, za odber, prípadne nejaký komentár, čo ešte odporúčate dať, čo by som mal zmeniť a podobné veci. Dajte si zvonček, aby ste nezmeškali video, ktoré by som chcel vydávať každý týždeň, nedeľu o 18:00. Tak čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.